Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Бэцик, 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 жар, бэт, котлета, бэцик, лето, как жара. Так что, милый мальчик, будет прыгать и сгорать. Ой, покуйся в мою Бентли, полезай в мой бьюти-бокс. Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез. Понял? Сигма, сигма-бой, бэт на стол, достаю бэнкролл. Я куплю все скитлс, сникерс, точно будешь мой бой. Сигма, сигма-бой, я икон на твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял? Сигма, сигма-бой, но не мой. Молча, как не мой. Смотрит никуда. Ой, какой это взгляд огонь. Годы буду ждать, когда ты заберешься, и меня когда-нибудь добьешься. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. И я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сипни. Сипак. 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 Сипни. Сипни. Стой. О! Тебе! Это было. Я вам pozrieť. Slnko zapadá. To je bijabučko. Další. A Enderpella. Ty scipni. Koľko je tu Endermanov? Strašne veľa. A tento je tu. Scipni, scipni, scipni. Hotovo. Zavadzajte mi tu. Enderman. Synovák. Ja povedal, že len Macko. Ja ho idem zabiť. Ja som ho teda zabil, ale nevypadol mi nic z neho, len tieto bloky trávy a to si to len tak opraviť. Ale hodili sme sa tie veci nejaké. Je to nejaká jaskyňa. Ja idem teda hľadať jaskyňu. Aha, pozri sa, čo som našiel. To je blízko môjho domu. Pozrite sa na to. Tu musí byť nejaké železo. A krompáš, ktorý tu nemám. To je super. No možno som si, že drevo vykraftiť si drevený, potom kamenný. To bude rýchle. Hop, hop. Hop, hop. Hop, hop.
Drevený mám. Teraz rýchlo si dám takto. Poď. A idem na kameň. Hop. Poď. Dobre. Dobre. A kameň. Raz. 2. 3. Crafting table. Poď rýchlo. Kamenný krompač. Mám. Dobre. Idem na to. Tu môže byť možno železo. To na kraji. Tu je láva. Tam je železo. Dobre, tak preto idem. Ups, nebudem tu moc zabíjať. Ale toto. A narežím si irony. Koľko to bude? 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Není moc dobre, ale celkom dobre, tak bereme pár uhlia, aby som to vypíkol. Koľko bude stačiť? Toto zoberiem. Koľko mám? 10 bude stačiť. Tam je železo. Dobre, na to vidíte nejaké železo, rýchlo chcel ísť preč. Aha, kráva tu skočila. Skočila aj ďalšia. Tak ja by som to zablokoval tú lávu. A začne hore. Nubák. To je úplný nubák. Nubák. Idem hore. Poď. Tak dobre, keď si pozrite, čo som získal z zombíka, takúto helmu, a idem na to železo si ho vypiecť. Kde mám veľa z tejto strany? Použil som aj tú enderpearlu, ináč by som tam umrel. Zaujal som tú skalu, napríklad toto boli levely, by ste chceli vedieť. Mám tu pec. To sa si crafty majú viacej peci. Všetky. Tak, porádne peci. Sem. A to ďalšiu. Tam dám ešte. A sem by som dal pec. Pec a pec. Počkaj, aby som toto vyťažil. Dreveným kalmačom to je úplne jedno. By som to zobral. A dal by som mu takto. A takto. Dobre, a teraz dám proste vypiekať. Dobre, a polovica. Sem a polovica. Sem. A je to. Dobre. Tak, ja sa si dojujem. Tu mám jedno železo. Tu mám jedno železo. Tu mám dve železo. Tiež jedno. Tak to bude rýchlo brať. Tu bude ďalšie za chvíľu. Dobre, tak toto pôjde rýchlo. Zaraz
sa koľko potrebujem na železné karty. Ešte jedno. To mám. Aj tu. Aj tu. Dobre. Hop. A teraz bude to stačiť. Toľko to. Ešte koľko? Je tu koľko? 4, to asi áno. Raz, 2, 3. Možno bude stačiť. Ešte jedno. A už opieklo. Pozriem sa, ide na to. Craft. Chest plate. A štít ide vykrát. A tu nejaké drevo tu. Tuším, no mám. A to. Dobre, to je až štít. Takéto bránko by sa dalo. Tak vyzerám celkom dobre. Len si kožené boty. Vyzerajú divne. Neviem, asi. Tak asi si nechám. Tak si dám meso a idem. Kam idem? Tu bol tento jedinčan, čo predáva. Mlieko, zábuch, emerald. Mlieko. Kámo, niečo lepšie daj. Počkaj, hej, to môžem. Dobre, mám tam tuším nejaké sklené hlavičky. Tu, poď. Mám ich tu? Mám. Dva emeraldy. Toto si môžem kúpiť tiež niečo. Dobre, šprintujem na tej vode. Poď. Hop. Dobre, a predám mu to. Čo chce toto? To má každý. No, asi nie. A už to budeš mať. Kupujú. Čo to predá? Dobre, toto asi teda kúpim. Tak, no. Ešte by som mohol kúpiť. Čo tu máš? Nevidel som to. To je toto, no. Tak by som si kúpil toto. Dobre, tak čau. Villagere. Ale kam odchádzaš? Že ťa chcem niekde zavrieť. No tak je to tu chcem zavrieť. Ja to chcem mať. Mata tu. Chápeš? Aby si bol to slúžil a nerobil to len ako každý jedinčan. Počkaj. Nie! Jedinčane! Jedinčane! Choď tam zpátky. Tam. Choď tam. Tam.
Kde počkáš? Kde počkáš? Tu nepočkáš. To viem. Kde na chvíľu by si mohol zastaviť? Tu, zastav. Nikam nechoď. Mama, netlačo. Dobre, za toto. Dobre, vieš, čo spravím. Mama. Sypni. Poď. Poď. Blok. Dám tam hojnu. To je jedno. Budem bezpečí. Si tam bezpečí vlastne, no. Ja idem spať. Dovidenia. A idem spať. Tak dobré ránko. Ja by som išiel si to ozdobiť ten dom, keď som si to tu už kúpil. Tak, čo tu je? Také. To pár skupín tohto, pár tohto. Ja idem pre toto. Poď. Hojna. No dobre. Tak to si to neozdobím hojnou. Napríklad takéto krásne. Čo to je? Fuj. Tak. To by som to spravil. Tak. To. Takto. Ešte z každého. Počkaj, toto musí ísť preč. A dám tam toto. Toto pôjde sem. Toto sem. Toto sem. Sem toto. Tak, dobre, tak to spravím. A sem toto. Tak. Ešte zoberám tento. Vyzerá to zatiaľ celkom dobre. Namiesto tohto spravím takéto. Vyzerá to celkom dobre. Pokiaľ mi to vystačí. Dobre, ešte a tieto potom. Ešte raz. A dva. Toto som nechcel. Tak, pekný chodníček. Žiadna trávička, nech mi to nerastie. Uj. Tu trochu pokosím rukou. Kosačka. Kosačka ide. Kosačka. Tak mi tráva. Už to vyzerá celkom lepšie od minula. Hojna zasa. To je klasika. Ja tu mám len hojnu. Nemám lopatu. Tu mám lopatu, aha. Tak to robím. Dovidenia. Instantne dávam preč. Potom ďalej to spravím cestu rovno. Rovno. Úplná cestička rovno. Kam?
neviem, asi k vode. Asi sem, potom pôjde asi této a no, už nie, není a toto si spravím také, takú širšiu cestu. Idem sem, robím si takú cestu, poď. Krásne ako vodičke. Poď. To bude rovno cesta. Vydrž. Lopata, prosím. Nesklama. Ach. Hrozné. Ja neviem, vážne. Si ide vykratiť. Nástroje. Ja viem, že mám, ale tu nemám skoro nič. A tak sa mi nevykraftím nič. A nie, som chodobný. Toto si kraftí takto. Akým som to vykraftil? A ja viem, že ja tu nemám moc placu tu. Nie, tak, nie, tak, nie, tak, nie. Počkaj. Tuto spravím taký jeden trik. Skoro asi každý pozná. Ja tu spravím nejaký hlinový bunker. Hop. Taký nejaký easy hlinový bunker. Tento trik každý pozná. Úplne každý. Si myslím. Úplne každý. Ešte sem dám čo? Napríklad tento kameň. Čo to mi zavádza inventári. A teraz ja tuším, tu musíme tiež bloky, teda mám tieto. Malo by to fungovať? Nie. Tieto. Ale preto to musí byť vonku. Nie to ani vonku sa zase rozbilo. Kde to je? Čo? Mám tajné schody. To je môj tajný stup. To sa mi musel vážne rozbiť. Sa poviem, keď ti dám k vode. Ja som chudobný. Ja som ti dala aspoň túto vedľa cestičky. Jas. Sa poviem byť. Kým jasnú. Som ešte musel ísť takto voda, no to bude pekné. A nemá žiadne železo. Zase tam musím vrátiť. Tak dobre, idem tam späť. A už som tu, ale zapadá slnko. To není najlepšie, tým pádom musím dostať jaskyni. Kde vidíte železo. Hore dole všade, hore. Skočiť do vody. Dobre. Tu tiež rozhodne nič není.
dole sa nechcem potapať. Tak. Neviem čo. Tu sa prepravím, tu som stále nezapchal. Som nenašiel. Tu nemám ťahať dole? Dole. Do dolov. Tak ja si idem natažiť nejaké železo. Tak, som sa natažil len 4, nebolo tam nič iné. To je hrozná jaskyňa. Ako vidíte, už je deň. Bol som tam dlho. Vybuchol mi meč. Môžem len luk. Ktorý som mi drobili skeletóny. Som ich spojil. Mal som 4 šipy, ale mám len 2. A mal aspoň vlastne nejaké doma. Vážne nič. Som vážne chudobný. V tomto svete som vážne chudobný. Tu nemám nič. Vážne nič. Úplne nič. Ja nemám ani žiadny jedol. Plný inventár blbosti. Ani dobrý armor nie. Železné bodky si môže spraviť. Ja vezmem meč železný. A štít neviem koľko vydrží. Ja si kamenný meč. No musím boty. To je kožené. Tie, ktoré mi idú vybuchnúť. Ale si možno vykrátne nové, tak si spravím niečo z tohto. Štít a sekeru. Tak, ja idem domov. Si to vypiecť. Nech mi to nevyrastlo, pretože tu nemám vodu. Jaj, to som chcel. Jaj. Toto som chcel. Načo som to z tejto pece, kde není oleje? Ani v tejto není. Tak sem hacím jedno. A sem hacím dole. Čo? Som hacil 4. To je čo? No tak, poďte obidva maximum. Na maximum. Na maximum. Idem. Jedno železo. To mám niečo na vypečenie, keby... Áno, toto. Berem rýchlo, je to... Toť. Rýchlo šunky tam dám. Železo mám dosť. A potrebujem tak... Toto. To nepotrebujem, ne? Nepotrebujem? Tak dobré. A pozriem to. Čo to bude? Si to zase... No nie. Sem. Čo tam môže dať toto? Čo? To ide čo? Ja neviem, na čo to je. Tak ja si idem začať jedno drevo a zaberiem aj to na vodu. A nanosím tam vodu. Dobre, drevo. Celý som dám preč. Nech to potom zmizne. Nebudem to tu nechávať. Tak, to mi stačí. A idem na toto. Tak, teraz som si spravil taký výbeh pre kávu. A teraz tam je zombík. Podľa, ja som si toto už spravil. Ale... On to... Čo? On tak rýchly? Ako by to bolo zrýchlené, to vyzerá. Taký to dokáže ísť rýchlo zombík? Nie.
To ty hráč. Cipni. Čo? Nie. Daj mi to. Ja to mám asi milión monster v tom dome. Ty. Všetci. Dobre, ja sa idem už vyspať. Tak dobré ráno. Je to tu krásne, tak tu vyzerá ten dom. Tak, čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.